už viacej časti tejto našej série o jazyku TypeScript sa venujeme dvom hodnotám null a undefined. Nebude tomu inak ani v tomto dieli, kde sa zameráme na tieto hodnoty z pohľadu JSON a serializácia. Najskôr si treba povedať, čo je to serializácia, takže po dlhšom čase je tu čas na veľké slovo. Serializácia objektu je proces zmeny objektu na formát, ktorý je vhodný na prenos cez sieť, aj internet, alebo na ukladanie. To môže súvisieť aj s databázami. Sme na ihrisku. Vytvoríme si tu nejaký serializovaný objekt. Nazvem ho SO. A ten objekt dostaneme tak, že na globálny objekt JSON použijeme metódu stringify. A skúsime to na objekte, ktorý bude mať dve vlastnosti. Vlastnosť A hodnotou bude hodnota null a vlastnosť B hodnotou bude nedefinovaná hodnota. No a dáme si to zobraziť do konzoly. Nie to, ale so. Spustíme to. Môžem použiť skratku pre beh na iMacu Command Enter. Otvorím si konzolu a mám výsledok. Reťazec. Tie úvodzovky konzola Google Chrome nezobrazuje, ale je to reťazec, ktorý má vlastnosť A. Vidíme, že tá vlastnosť A je na rozdiel od obyčajného objektu tiež reťazec. Aj toto je vlastne reťazec, ale keď vytvárame objekt, tak nemusíme dávať tie úvodzovky dookola. A vidíme hlavne to, že nám zmizla táto dvojica. Takže aké hodnotou nejaké vlastnosti nedefinovaná hodnota, tak je to ignorovaná celá dvojica. Podobne to je, aj keby sme dali vlastnosť C a hodnotu by sme dali nejakú funkciu. Takže chceli by sme dať nejakú metódu. Tu mi chýba U, malo by to byť teraz v poriadku. Command Enter a vidíme, že ani to sa to neobjavilo. Ani C-čko. Môžeme skúsiť ešte vlastnosť D, alebo to radšej vymažem, už mi dochádza priestor. Takže toto vyhodím a skúsim znova vlastnosť C a teraz tam dám symbol. Vždy mi nechávam jedno písmeno, symbol pre alfa blazna. Opäť to skompilujem a opäť sa nepridala žiadna dvojica. Ale nás zaujímalo hlavne tento pár. Takže keď je hodnotou vlastnosti nedefinovaná hodnota, pri serializácii toho objektu tá dvojica, ten pár, vlastnosť, hodnota vypadne.